Vítam vás všetky pri novom videu. Dneska si dáme sľubovaný push day. Sme 19 dní do súťaže. Energia je malá a taktiež aj malé percento tuku. Už vo mne koluje predtréningovka, tak snáď niečo z toho dneska bude. Bez obkecávania ideme na to. Dneska sa mi chce tak ako lačnému srať. Taký kontroverzný cvik z hľadiska toho prevedenia a čo sa týka science-based cvičenia, ale ja som chcel zmenu, išiel som si to odskúšať a na každý cvik sa proste pozerám tak, že používam to science-based cvičenia, ale zároveň sa pozerám na to, čo mne treba, zároveň využívam svoju prax, že už mám niečo odskúšané a za ďalšie, čo potrebuje aj kulturistika. Podľa mňa proste, kým mne sa nebude meniť tá štruktúra toho tréningu, tak reálne môžem cvičiť čokoľvek. Pokiaľ to prevediem technicky dobre, s plným rozsahom pohybu a do zlyhania, tak jednoducho budem rásť. To je aspoň môj názor.
Dobre, takže toto by bolo všetko pre dnešok, tu by som to zabalil. Ešte si síce idem dať bočné brucho a pol hoďku kardia, ale s tým vás už nejdem zaoberať. 19 dní do súťaže sa to blíži do cieľovej rovinky. Ešte samozrejme máme ďalších 5 týždňov potom do majstrovstiev Európy, ale už prvá súťaž ma čaká majstrovstva Slovenska juniorov v Košiciach, čiže už tam potrebujem, aby to bolo aspoň na 95% pripravené a úplný vrchol zakončenie sezóny na majstrovstvách Európy. Dúfam, že sa to všetko podarí a všetko vyjde tak, ako chcem, lebo makám preto už od septembra a makám teda preto už celý čas, ale poriadne príprava začala od septembra, takže tak. OK, používate kód GULI10 na Prozis, tým ma podporíte, dajte like, odber, ak sa vám video páčilo a čaute.